Stretnutia, na čom ste sa nedohodli? O výsledkoch stretnutia asi bude informovať v nejakej forme pán prezident. Dovolte mi ale povedať jednu zásadnú vec, ktorá sa udiala paradoxne ešte pred tým samotným stretnutím u prezidenta republiky. Asi hodinu predtým pán premiér Robert Fico vyhlásil, že Slovensku by svedčala neutralita. A teraz, aby bolo jasné, to znamená vystúpenie zo Severoatlantickej aliancie. Neutralita znamená vystúpenie z NATO. Takže hodinu predtým, než mali lídri politických strán rokovať o tom, ako sa Slovensko postaví k nadchádzajúcemu samitu NATO, predseda najsilnejšej vládnej strany povie, že podľa neho by vlastne sme mali z NATO vystúpiť. Ja to považujem za škandalózne. A nie je to prvý raz. V poslednej dobe sledujeme, ako politici strany Smer začínajú čoraz intenzívnejšie hovoriť o tom, že by sme možno mali vystúpiť z Európskej únie raz. Teraz premiér naznačuje, že by sme mali vystúpiť z NATO. Je to nebezpečná retorika. V čase, keď Rusko a Vladimír Putin nielenže bombarduje Ukrajinu a zabíja civilistov, ale vyhráža sa celej Európe, celá Európa, teda všetci ostatní členovia NATO si uvedomujú túto hrozbu, a o tom je aj summit v Hágu, tak my na Slovensku ústami premiéra budeme spochybňovať naše členstvo v NATO. Považujem to za, ako som vravel, škandalózne a som šokovaný. A aj som s tým premiéra konfrontoval. Pýtal som sa ho, že ako to teda myslel. Odpoveď som nedostal. Myslíme si, a to sme navrhli aj na tom okrúhlom stole, že by mala vzniknúť nejaká pracovná skupina za účasti všetkých parlamentných strán a ich odborníkov na obranu, aby sme sa dohodli, aké sú priority našej obrany nielenže na jedno volebné obdobie, ale aj na 3. Aby na tom bola zhoda naprieč všetkými politickými stranami. To sme zatiaľ nevideli. Lebo my nedôverujeme tomu, ako to robí pán minister Kaliňák. Premiér teda nevysvetlil tú neutralitu. Povedal, že to je jeho názor a že ďalej o tom nebude diskutovať. My sme za to, ako Progresívne Slovensko, aj sme to tam komunikovali, aby Slovensko nenarušilo konsenzus, ktorý vznikne ohľadom budúcich výdavkov v rámci NATO a budúcich cieľov. A to z toho, čo vraví aj prezident, sa mi javí, že aj jeho záujem. Lebo niečo povedal prezident verejne, ale potom, keď sa pozriete na to, čo hovorí Robert Fico, tak ten by si prijal asi vystúpiť z NATO. Andrej Danko hovorí, že žiadne navýšenie. Pán minister Kamenický tiež hovorí, že je to problém. Čiže oni sa musia medzi sebou dohodnúť. Nemajú zhodu ani na iných kľúčových otázkach, ako sú sankcie a podobne. Takže to je ich zodpovednosť. My za PS hovoríme, že je potrebné zvyšovať investície do obrany, lebo hrozba zo strany Ruska voči Európe je reálna. Pán minister Kaliňák či už zazmluvnil alebo avizoval nákupy v hodnote 6-7 miliárd už dopredu. On už v podstate minul peniaze na modernizáciu armády na jedno ďalšie volebné obdobie. Takto sa to nemá robiť. To sú veľké peniaze, veľké záväzky aj do budúcna, keď už pán minister Kaliňák nebude ministrom. A preto si myslíme, že by bolo dobré, aby k tomu mohli prehovárať aj opozičné strany. Ďakujem všetkým veľmi pekne.